Pasca, ktorá vás môže stať tisíce. Pozor na syndrom ty a ja. Tento syndrom je krásne popísaný v knižke od Morgana Housela Psychológia peňazí. A v čom spočíva? Že sa porovnávame s druhými. Čo je pre nás, pre ľudí prirodzené, akurát môžu vzniknúť chyby a skreslenia, ktoré nás pripravia o peniaze. Stretávam sa s tým denne a veľmi často práve pri hypotékach, keď už riešime napríklad kúpu nového bývania alebo investičný byt. A to je, že príde klient a máme schválené podmienky a hovorí, ale veď ja mám rovnakú situáciu ako môj kolega, klient, v rovnakej práci, prečo on má o 0,5% lepšiu úrokovú sadzbu ako ja? Ja chcem to isté. Znie to logicky. Ale pravda je, že aj keď sa vám zdá situácia rovnaká, verte, že nie je. Každý z nás má unikátnu situáciu. Kamarát môže mať dlhšie zamestnanie, inú pozíciu, iný typ nehnuteľnosti, inú lokalitu. To sú všetko faktory, ktoré ovplyvňujú finálny výsledok. A preto si zapamätajte kľúčový prvok. Pred akýmkoľvek finančným rozhodnutím urobte si analýzu vašich finančných možností. Sústreďte sa na svoje východiska, ako sú príjmy, výdavky, úverová angažovanosť, typ nehnuteľnosti, v ktorej lokalite ju vyberáte. Neporovnávajte sa naslepo. Každý prípad je unikátny a vaše podmienky závisia od vašej východiskovej situácie. Ak sa aj vy cítite stratení vo svete investícií a financií, alebo si nie ste istí svojimi finančnými možnosťami, sme tu pre vás. Sme poradenská kancelária Babiak & Partners a sme tu preto, aby sme vám pomohli pochopiť vašu situáciu a nastavili vhodnú stratégiu priamo pre vás. Napíšte nám správu a objednajte si bezplatnú konzultáciu ešte dnes.